Dobrý večer, Ružinov, dobrý večer, Ostredky. Dobrý večer. Chceli by sme vás pozdraviť z tohto pódia, my sme spevácky súbor Sporci. Veľmi nás teší, že sa tu môžeme pred vami zahrať, teda v takejto príjemnej atmosfére. Veľmi sa nám páčilo vystúpenie, ktoré tu bolo pred nami s tým tancom. A my vlastne tiež hráme také pesničky, na ktoré sa dá tancovať, takže keby chcel niekto v tejto atmosfére ostať, tak kľudne poďte sem, nazvime tento priestor parket a môžete s nami tancovať. Máme pre vás pripravené také dva druhy piesní. Prvá časť je slovenský folklór a druhá časť sú populárne piesne so slovenskými textami našimi vlastnými. Takže toto budeme trošku kombinovať. Skrátim to, nebudem mať dlhý úvod, prejdeme rovno k prvej piesni, ktorá sa volá Jeden z nás. Ak by mal Boh ozajstné meno, stál by si mu tvárou v tvár a kričal, aj keď vie, že má nás v srdci. Chcel by si jednou vetou prejsť tú cestu. Thank you.
Ďakujeme krásne.